Skupina partizánov rôznych národností na... To je aký dobrý vtip. Môžeme ešte raz. A Ivo, so samopádom. Skupina partizánov rôznej národnosti na čele so Slovákom. Ste so Slovákom. Ja už neviem proste. Dobre, ideme už, jak to vždy bolo od začiatku. Páne Bože, teraz to príde, tak nech to natočíme. Milí diváci, ospravedlňujeme sa za rušenie zvyčajného vysielania, ale tento spravodajský blok si to svojou naliehavosťou vyžaduje. Od našich reportérov z Banskej Bystrice sme obdržali správu, že v okolí Banskej Bystrice vypukla revolúcia, ktorá v sebe nesie silné posolstvo. Skupina partizánov rozličných národností na čele so Slovákom sa blíži už aj k... Počkej, vlasy mi stoja. Teraz by si ho mohol začesávať. Poďme začesať. A kde je hrebeň? Tak to prehrávne. Nie, dohora. Nie, tak. Mám to? Ešte, normálne?